Kde sú tie minerály, alebo čo? Tam si ikal tvoja. Aha. Ale počkaj, to ja... Tu, sa si počuť. Ja som pozeral tvoje video. Taká celá stena bola, ne? Taká krásna. To tu ne? No. Toto tu bolo. Hej, bolo, bolo. Tam bolo. V tej diere, tak. Aha. Fú, počkaj, aby som tu tak pekne osvetlil. Tyko, divne vidno. A nabitá baterka bola. Neviem, či tu bude tak dobre vidno. Skúsim bližšie. Také niečo prvýkrát v živote vidím. Zvláštne. Zvláštne a krásne. No takže... A čo? Aha, ten kameň na zemi? No, aj tam, aj tam. Takže točíme v mrazoch. Už môže byť kľudne aj minus 3. Začína zimná sezóna, ktorá prináša rôzne technické problémy. Teraz Luk Pepo povedal, že mu vyplo kameru. Len tak, ne? Hej, pritom nová nabitá baterka. Hej. Ale 11 objednaná. Takže dúfam, že... To sa nám stalo vlastne už minulú zimu, že bolo minus 7 a prišli sme natáčať. Zapnem a vybito. Trošku to bude mať ťažšie. Čiže teraz ideš meniť, hej? Ja sa poponáham, aby som potočil to. Ono... Samozrejme zase vo videu to tak nevyzerá, ale... Je to veľké, je to veľké. Široké. Vpredu je vlk simi, tak viete si to porovnať, aká to je výška. Už máme všetci prilby. A je tu trošku teplejšie ako vonku, ne? Užívalo len na nejaké sklady, alebo tak. Lebo ako vidíš, nikam to nepokračuje ďalej. Tu sa to asi užívalo na nejaké sklady. No je to vysoké, hej? A tu je, aj tuto. A čo tam je? O, ja. Nejaká vetraca šachta? Áno. A poprosíme Scorpiusa Igneusa, aby svojou brutálnou... Koľko má lumenov? Koľko má lumenov? 12 000 lumenov. Trošku pomohol. To tam dáva výrobca. Ty si už pozeral hore, hej? To... Počkaj, ani nemôžem sa pozrieť cez prvú, nevidím. Vyškrabať sa hore. Oh. Kozlanica ešte dá, ale hore vyškrabať sa to už je ťažšie. Tak keby si mal lano, tak hej. By si sa takde dostal, hej. Určite. Ako by si dostal hore lano? To hore nie. Ale že keby si... Hore vyšiel, by si sa takde dostal normálne. Aha. No jasne, to pokračuje určite. To je podbaša, tam je aj rúra hore. Aha. Aj tak tam asi nebude vidno svetlo. Dobre, dobre, páčilo sa mi to. Tak pokračujeme ďalej vo výprave. Ďalšie miesta.